Pozeráte sa na zvučku správ školskej televízie Amos. Prostredníctvom nich sa každý týždeň v rámci vysielania lokálnej televízie v Banovciach nad Bebravou prihovárajú mladí moderátori a redaktori nielen svojim kamarátom a spolužiakom. Po prvých pokusoch v minulom školskom roku sa v tomto rozhodli vyrobiť každý týždeň jednu reláciu. Máme záujem, aby sa v jednotlivých reláciách uverejnil príspevok z každej základnej školy. Po konkurze na začiatku školského roka sa tým redaktorov vyprofiloval do dnešnej podoby. Vytvorila sa zaujímavá skupina mladých ľudí, ktorých zaujala práca v televízii. Vidieť to aj na rozdieloch medzi prvými správami a tými, ktoré si členovia školskej televízie pripravujú teraz. Školská televízia Amos je úžasná vec, trávim s ňou skoro všetok svoj voľný čas a som s ňou spokojná. Do televízie Amos som sa prihlásila preto, lebo je to vynikajúca príležitosť, ako začať svoju kariéru. Dnes sa všetci stretli vo svojom štúdiu na pravidelnom týždňovom stretnutí redakčnej rady. Stretnutia sú veľmi zaujímavé. Mávame rôzne školenia, prebierame natočené reportáže a snažíme sa byť stále lepší a lepší. Teraz si môžeme reportáže samostatne nielen natočiť, ale aj zostrihať, pretože niektorí z nás sa už naučili pracovať aj v strihovom programe. Zaujímala som sa samozrejme aj o reakcie žiakov na vysielanie školských správ. Pozerám ich a veľmi sa mi páčia. Prostredníctvom televízie Amos poznám zaujímavých mladých ľudí. Je to veľmi dobré, že si môžem pozrieť, čo sa deje v škole. Z odpovedí mladých respondentov je jasné, že sa zvýšila sledovanosť banovskej lokálnej televízie z okruhu detí a mládeže. A čo hovoria na televíziu Amos dospelí? Som veľmi rada, že banovská televízia dala priestor školskej televízii Amos, aby pripravovala vlastne školské správy z jednotlivých základných škôl. Si myslím, že sa zvýšila aj sledovanosť vysielania banovskej televízie, pretože šikovní moderátori nám prinášajú krásne správy o práci detí. Zdá sa, že žiacké vysielanie má svojich fanúšikov aj z radu dospelých. Možno aj preto, že okrem svojich školských správ pracujú aj na iných veľmi zaujímavých projektoch. O tých snáď možno niekedy na budúce. Z Banoviec nad Bebravou pre detské správy Lejla Slugeňová.